Ahoj, ahoj, ahoj! Znova vás zdraví Jogurt a chcel by som povedať, nakoľko som spomínal aj redstone návody. Tu sú krátke redstone návody, ponáhľam sa, lebo už je pomaly 9 hodín. Tak aby ste vedeli, prečo to bude také urýchlenejšieho typu. Tu mám všetky redstony, možno dám save, keď prídem na to, ako sa to robí. Tu je prvý návod, tajný vchod a trebárs zmačnete pressure plate, dojdete a ste v dome alebo v tajnej základni. Dá sa to urobiť na páku, skrytý gombík alebo proste nejaký ten systém, podobne. Tu mám navedený redstone, ten mi ide cez obracačku. Tento tajný vchod si ukážeme v ďalšom redstone, toto je len rýchla ukážka, lebo je pomaly 9 hodín. Musím sa ponáhľať. Potom, tuto je taká pamäťová bunka, teraz ma rýchlo nenapadne, ako sa to volá. Tu máme výstup, vstup alebo reset. Máme zhasnutý výstup a potlačím tento gombík, zapne sa a už nezhasne. Môžem ho mačkať koľko chcem. Už proste ostane svietiť, kým nezmačnem reset. Zmačkem a zhasol. Tu je niečo podobné na spôsob zámku, alebo ako by som to mal povedať. Zmačnete jedno, nič sa nestane. Zmačnete druhé, voilà, čiže musia byť obidve. Toto isté sa dá urobiť lenže v Mega, raz som mal už aj toto isté, lenže som mal 9 torčí, čiže tak, a to je dôkaz, že sa toho dá urobiť vážne veľa. Tu máme T-flip-flop v pistonovej podobe. Ten v tej druhej robiť nebudeme, lebo zaberá to miesto a pochybujem, že by to niekto robil. Ani neviem, ako sa to robí, čiže to máte jedno. Tak toto vyzerá, to si tiež ukážeme. Tak tu potlačíme raz vstup, svieti. Druhýkrát nesvieti. Tuto kľudne dám repeater, aby ste to lepšie videli. Takto potlačím raz, svieti, druhýkrát nesvieti. A tu je časovač, potiahnem páku a ono mi to zo stáleho signálu, vidíte, svieti to a technická chyba. Vidíte, tu je stály prúd a tu je sekaný. Jak to? Signál prejde blokom, ono to vodí, signál ide sem, ide do pistonu, piston sa vysunie, tým pádom preruší signál putuje, tuto prestane, piston sa zase zasunie a zase prejde signál a tak to koluje. To by bolo všetko na zatiaľ a chcel by som len toľko k tomu povedať. Tieto bude prvý redstone, toto bude ako len ukážka a ďalší redstone bude redstone 1, tam si ukážeme tajné dvere. V redstone 2 si ukážeme T-flip-flop, v redstone 3 tento zámoček, v redstone 4 pamäťovú bunku a v redstone 5 si ukážeme tento časovač, že radšej to vypnem, aby to nelagovalo a ešte skúsim nejaké tie redstone návody. Poznám ich len, väčšina je už také väčšie, rozmernejšie. A to by bolo na teraz všetko. Ja sa s vami lúčim a čau čau.